Mariánko, skús nám povedať, že čo by vlastne mala mať tvoja budúca manželka? Alebo žena, alebo priateľka, s ktorá by s tebou mohla bývať? Mala by úprimná byť a mala by vedieť troška, rozumieť sa aj do toho, čo ja robím, ale nemusela by vedieť to, ale úprimnosť a aby sme si rozumeli v živote, aby sme vedeli vydržať spolu, to nešpekulovať. Čiže nezáleží na tom, či bude chudá, alebo pri sebe? Nezáleží. Záleží na tom? Záleží na tej úprimnosti a aby mi všetko povedala, čo má na srdci, čo má ja na srdci, čo ideme robiť, čo neideme robiť, aby sme neklamali v živote. Jasne. Lebo keď klame človek v živote, tak to takto dopadlo, ako to dopadlo sa u neho z prvého manželstva. No. Čiže už nikdy nechceš zažiť to, čo si zažil? To nechcem už zažiť, lebo to bolo všetko len klamstvo. A zlato kopka. No.